Dragi, ciao, ciao, ven si va, ti abbruta si da pri ciao, Gelisri. Hai, dai, se ciò to bude. Metro! A che metro? Last light! Yeah! A vyriešil som to takto, že som našiel takú sekvenciu alebo takú vec, že to je chapters! A neviem, ktoré sme síce skončili. Forza som geniálny Gleden bez as partner, že mám vriti partnera. Tak... Neviem! Risknem to. Počkajte, násko... Nebude to nakoniec pokračovanie? Neviem, uvidíme. Áno, je to pokračovanie! Vlastne u vás bude preskočený len boss battle. Boss battle vám netreba. Počkať. Jo! U vás bude proste... Áno, u vás to skončilo vlastne tak. V predošlom dieli... Ježiš, ako spomalé. No to je Call of Duty už. U vás to skončilo tak, že som tam bojoval s bossom a tak to skončilo. A to bolo vlastne tak, že tá... Ja som s ním bojoval, sa to len zaplavilo a tu nás to z tejto diery nás to vyplavilo. Jo! To som úplne rád, že som tu! Jo, že to musím prehrať celé sa začiatku, lebo to bola taká nechutná, celkom taká lakavá. Hele, učistí si masku. Ja že mnohne nemám. Daj si ujaču dole. Okay. Takže, ja si už neviem, čo to bolo, a to som hral pred pár dňami. Včera, prečo nemám ujak to bolo? Shit. Ok, už len čo tu je, tu budú kašľať. A takže, kaka! Kaka! Tak momentálne uploadujem to predošlé metro. Ešte len, ano, hej. A potom idem hneď zrenderovať Call of Duty, ktoré som natočil. Vlastne vy to už budete aj tak vidieť. No, tak čo vám to hovorím? Ja som blbý, čo? No, však vlastne vy to budete mať... Vy toto vidíte až piatok vlastne, hej. A dneska je štvrtok, veď... Štvrtok. Štvrtok, hej. Lebo zatiaľ tu teoreticky nebudem, pretože každý piatok ja chodím von. To ma to moc nebaví teda. No, natáčenie ma baví, hej, ako to, hej, to samozrejme. A že by ste povedali nejaké na livestream. Víte livestream, napríklad Call of Duty, to je originál Call of Duty, má tu možno, že dať livestream na YouTube. To by som v pohode mohol, kebyže chcete teda. Dohodnite sa napríklad, napíšte si niekto nejaký deň, čo tam sa zhodne, treba napríklad 10 ľudí napíše niečo, hej. A ja treba z tých 10, treba z 5 ľudí napíše sobota, tak... Sobota. Tak bude sobota, chápete, ne? No, že si nikto nič nevšimol. Okay. Čo chceš? Počkaj. Ja som zachránil, aha, neho vtedy maj zabiť. So listen. The Reds. They knew of the infection. They came on the second day. No one had died yet. But they came. The Flamers? The Flamers. How else could they have known? Go. Tell everyone. Aha, že ich prišli vypaliť s plamenom a tmy. It was the Reds. Boli to červení. Viete, kto bol červený? Červený je ten, čo nás zradil, ten taký škaredý jeden. Nosák. Tu zbraň, nech sa na to je najnepríjemný. Čo to je? Night Vision! To som minulom deli ani nenašiel. Ha! Nadvížem. Možno zasudlá týnčko. Dobre, nadvížem, zatiaľ nechcem. Tak, fuj. Čo to niečo väčší? Ale. Jo, skoro celý kufor zobrali, cigáni. Myšáci. Oj, čo tu? Čo tu hráte futbal? Popäťte sa. Stapne mače svetlo. Keby pro prípade nezažím na není moc extra ľudí. Keď tu mám niečo ukradnem. A opatrne, časne, aby nikto mi ťa nevidel. Tak, poďme. Asshole. Tritná diera. Ach, aj to tie vaše vyjadrenia rúske. Ok, tak čo urobíme? Počkáme si, kým príde? Počkáme si, kým príde. Tak už neviem, do asshole. Aj. Asshole, aha. Do prdele. A ja sa na kuchňu, fakt. Attention! Áno, tak si ma zabij, no. Zabij si ma. Zabij, kde si ma? Wow, ja môžem kúhať aj spredu, čo? Lol, ja som najnižší, môžem kúhať aj spredu. Ja mám nejaký dobrý počítač inak. Všetky vám odporúčam Intel Core i5. Alebo i 7. Aj i3 je určite dobrá. Ja vám teraz renderujem jedno video. Renderujem Call of Duty. Mám pustený internet, takže sa asi uploadujem teda to metro.
natáčam, mám pustené Dextory, mám pustený cel AI test, to čo znamená, že mi to vlastne nahráva kameru. Ja mám to toľko spusteného a hrúram na 100 FPS-ok. Stále, v pohode. Aj viacej niekedy. A tak zase nemám najlepšiu grafickú, to sa priznám, to si chcem kúpiť novú samozrejme, ale aj tak chápete, ne? If you know what I mean. Že by som si dal toto? Aha, teraz vidím až 6 choli. Ešte vypne dierky. Oh, poď sem, poďme sa. Ja mám lazor. O, od lazorové svetlo. Si aj, no. Čo? Bahne, sadni si. On len sedí, on unavený bol. Som sa sadol, má ťažko riť. Ok, ja to radšej dám preč, lebo tuto tak to lepšie vidím. O, tie guličky zase, aj, zase to, že som to. Rádio, čo zradil? Neviem, čo vysielal. Ok. Tak, ty, ľubí. Čiže, mal som ho zabiť. Má to už teraz asi jedno, čo? On má dobrú zbraň, tu čo ja? Hazel, ukradal mi ju. A môžem ísť teraz? Tuto, tu ešte niekto bude, či? Ja viem, čo som. Bugnutý som. Wow, ježiš. Nikto ma videl, nikto ma nevidel. Sa ti len zdá. Čo čo má ne? Nikto tam není. Máš halúze, si jedol polievku. S tým blušurumou, či hneď došurumou. No do prdele. Ja to serem, ak by sa normálne... Do huby. Tak. To ma zabilo, no musíš to dať. Ježimária. Daj, takto. Podržeme. Fetneme si. Ach, ja som chcel mať dokonalosť pod akciu. Shit. A on tiež povedal shit. Neopakuj. To je moje shit. Maj šajse. Tak. No tak, zomri. To je dobré toto zbrojom s lézrom. Ktorom som teoreticky meriť a... Ani by som nemeril. Ja som najmä. Ok, to môžem strtať autohorom. Tak, tam bude hore teraz jeden, to si pamätám. Kuk. Kuky. Čo to bolo? Ježišmarja, čo to bolo? Ježišmarja, ty aký Chuck Norris, zase si sa uhol. No čo vy máte? No teraz sa neuhneš, iš, do huby. To bolo vlastne nejaké rytie alebo krk, alebo čo to bolo? Víte o krk? Ok, pred smrci? Dobre, všetko som dal. Všetko vám teraz poberiem. Aaaa, moje veci! Ligo už nič nemal. Ste aký podobný. Hore sa môžem ísť. Jo, môžem si ísť pre knajfa. Ja počkala som moje nedal knajfam. Do prdela. Hledi, možno to niečo má. Čo to máš? Zbran to máš? A... Ježišmarja, nič mene. Jau, má nohy. O, tam sa strieľa, tak tu si zoberiem toto niečo. Moje. Wow, tam niečo bolo moje. Wow, moje skrine, všetko moje. A to, oh, to je moje všetko. Trezor moje, čo je tam? O, ty kule, nič. Tak moje dvere. Tak ideme potichu, zasneme. Ideme potichu. Aj má gas mask! OK. Som mi krnú nedala. Ja, tu je buk! To sa dá schovať do skrine. To je ľuška, ale. Skriňový mod aktivovaný. Píp! Môžem vylezť cez skrine. O, kde sem? Kde sem cez skrine? Ani tu laser nesvietí. Aký dobrý. Skriňový mod, fuck ja. Hej, čo? To si robíte, som prdel. To si robíte, zrovna dve prdele! Dobre, 4 si sa máme urobiť. Aha. A na drem, ty. Čo je prázdny, ty si prázdny. Či by mal byť niekto plný? A čo by mal byť plný? No jasne. Čo je brácho? Pokusil si odjesť. A ja viem, tu je taká zbra... Fuj, to je nechutná babíka. A to trafilo hore, ale išlo to do nej. A ty si zlapený. A priťahuješ. Ja nechcem to zbraň. Tam teraz nové zbraň, som si tam za droho kúpil. Tak. Ja viem, toto sa dá zachrániť sa mi zda. Tak to skôr, čo som prdel. Ja si myslím, že ho môžem zachrániť. The bitch is here! Ja som štetko! Čiám. Oh, ja môžem ja sem! Oh, vlastne, dobro, môžem ísť o textúru zase. Zrušili aké skríše. Možno mi ešte nevidel. Možno nepočuli. Možno fakt nepočuli. Oni nepočuli vážne.
A. Lol. Tak pomaly to jak divne hodil. On to už má proste hodené ako keby a potom to zahodím. Ou, tak zabilo to? Bo. Zlako, že no. A mi to furt kričí, že is in here. Nikto nepočúva. Ha. Ja na B. Mám, oh, som sa zlakol, nešiel ani nabiť. Skočíme tam. Nie. Jo. Ok, to je. Tak si sú. Wow, to čo má za zbraň? Je to brokovnička. Ne, chcem na brokovnicu. Pokiaľ. Aj, niečo sa stalo. Slzo. Ani ty ďalší. Ľubi. Alebo dá do krku, alebo do ryťa, alebo do čoho som trafil zase. Ja už ani neviem. On má len to! Ježmaré, vy ste zlí. Vy mi chcete dopiať, podli. A peníze. Yeah. O, to mám to celkom dosť. Nezhodím, že? Aj! No znaj. Som sa opiekol trošku. Nikdy nechcem do pečeného Artema. Hodilku zadarmo dám. Prdele, musím ísť naspäť. Ah! Dva pečené Artemy. Ok, tak jak to robíme teraz? Wow, ja to nezabil, tak čo dostal úplne, hej. Ešte ubi. Wow. Jeden nám nemerí od chrbata. Tak od chrbata zase, čo? Nejaký stuchnutý. Nejaký stuchnutý. Wow, to je meč. Či nožik. Wow, nikto tu nikde za mnou. Tak to prešiel, čo? Hejzel, ja som ťa počul. No, ja si ma oklamal, hejzel. Wow, tu som. Hahahaha. Jo, ja som zase zlako, že už nič nemal. 36 minút mi vydržia filtre. Oh. To môžem byť celú väčšnosť tu vonku, čo? Tak, to skrá, všetko ani nejsem. Vedľa. Není mi filter. By sa napovedal. Ej, lietadlo. To je ešte jedno lietadlo! Ja viem, ako to bolo všade. Čo to je? Ďalej ešte. Ja mi to rozbilo. Nevidíš teraz, čo? Aha. No je všetko! Oh, masku nemám. Teda masku mám vlastne. Čiže zase nemám byť. Ja bych to nasvietil do očí. Čiže zahrám ti lambádu. Teraz sa zabijem. Ja uvidím. Master! Jam Master, Jam Dodge Master. Ok, ja. Okay. Tu máme tie kamaráta. Ježmajra, čo to je? To mám vystať, ale? Mám. Mám vystať, ale to. Ok. O, o, rím. Á, palí! Á, ja! Á! Ježmajra. Ok. Jo, idem veľa. Ó, sikri. Ja, zase mi čo. Zase mi, zapneme. Zapneme. Se rozprávajú. Ja som toto tu môžem lepšie vieť. Vidím všetko. Čo tu máme? No to je celkom svetlo. No treba asi. Ej, Mara, ty si nahod. To dám? No teda to dám. To dám. Á. Čo to bolo? Ej, Mara. Čo to bolo? Ej, čo to bolo zase? Dobre. I'm gonna lose my dinner. Začím večeru. Jakú večeru? Jakú večeru? Ne, večera, jak som večeru? Čo to je? Ja som niečo mal zobrať. Čo nemôžem určite zobrať, ja sa ani. Lepší mi sama. Ultra lepší mi sima. OK. Kolo som tu hodil všade nožiky. Taký degger sa nemajem trafiť, čo? Zase. Zase mi to hodí. A teraz zase ne. Shit! To je zlé, naše jedine je naprd. Čo tu ešte máme? Čím to núknite? Nič mŕtvé telo. Ó, ty čo tu? Veď kostojíš zase, to je nový nápad. Ty aj kuchem teraz, á! Chodí. Vlastne me... Jak som šrobovák! To nám čo zbraň šrobovák. Fucking best gun ever. Takže teraz... Teraz počkaj. Je ťažký! Ježišmarja. To asi padne, čo? Tak počkajte, zabijem jedného, zabijem potom druhého. Tak to robím, ktorého prvého? To je škarečí, to je škarečí. Prdele. Možno mi nikto nepočul. Joj! Ty si sa zlakol trošku. Joj, Maren, ty ešte ríš. Zombík! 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 Zombíci! Maren, metro zombies. Call of Metro. Maja. Mi si tu balu. Či jedno hážete nejaké bobky. Yeah. Oh, we sure made a blunder. Well,
Oi. Cum se răspunde așa? Predele. Cât de gândesc de zina. Să dăm. O să pudea pozornos, braho! What the? What the shit? O, oh, nu-mi zici oiții zrazu. O, oh, o nintugăm pe adevărat, ce-a? Stai că-i zmărtit. O, dame. Este mai my god! Mein Arschloch! Ja! Yeah! Und dann? Filieso. Okay. Ich bin best mit dir! Oh, und dann ist so. Hehehe. Was soll denn? Am clavier, nu putem juca cu lambadi. Scheiße. Mare. Da, gata, am lăsat drag. Dai de sa. Intrat am lăsat și negla dava. Dobi. Da, všetko, všetko vybuchuje, hej. Super. Ești mare. Jo, ja sam zabil mrtvého, či čo? Mrtvý, no to som zabil dvakrát. Tady má prilba, tady má maska, alebo čo to je, plynová. O, som si myslel, že ten nezomrá. Juh, Mária, no tak už prestaňte. Pre zabava. Jej, čo to je? Moje. Jaj, to som si brem pre návno menu, ale no tak. Uj! Všetko vám zoberiem. Jo, veľa vecí. Dobre, už to si, ten je už nejaký nehybný, tak jdeme do dverí, toxický znak tam bol. Ano, intruda! Ktorý náděl, zabijem, já ho zabijem. Zaměr, já ho zabijem. Dobrý. Jau. Jak by ho rozbit? Why did you do that? Hurry! We have to get Kotsava. To ona mala takú tvrdú hlavu, že mi rozbila moju hlavu. There's Hansa. And our men. Suffocating would be a real shame after surviving all that. Pusu! Pusu! Facku! Tak ne, no. Prepáš čas. The pieces of the puzzle are falling together. Okej. To sme radi. The big picture is horrifying and unbelievable. Teleporting. Jaj, ty si. I have a feeling so mnou. That everything will end soon. We won't survive this war, Artyom. No one will. No one will. Nikto neprežije túto vojnu. Tu. Ne, žádu, ne, žádná sexcena. I feel alone again. Like when I was a girl and father was away on a mission. No, odkajza. Iž mi neukazuj. As if I were just... Ne, zas to musím dát cenzurou. Schovej si všetko, čo máš, já nič od teba nechcem. It's hard for me to tell you these things, Artyom. Ne, brouka! Do prdela. Otravuj. Touch my nipples. Ne ukazuj nič, ne. Tenhle brouka ma zabíja. Jo, ne, tu jednu brouku musím mít nějako preč. Shit. Well, there seems to be nothing wrong with you. Congratulations, youngsters. You, Artyom, may go. While you, Anna, you have to stay some more. Some more. We need to finish treating the bound. Thank God. Si pod prsenku, ty krava. Všetko ti z nej vypadáva. Come here, darling. Nie, deti. Deti, to sú už naše deti, čo? What's that, Papa? Fuj to. Neby to odnesli. Oh. Looks like 8 bucks. Jaký? Facebook? Yes, it's 8.
Ai. No tak, ruku nevieš si dať pred hubu. Špina. Je, je. Ja chcem, chcem, budem medic. Čo? Je. Čo? Poď nič ma. So? Ahoj. Čau. Hala. Niečo si stratil? Máš špeciálny vozík, metrovozík, on môže spokojím sa. Jej, sme to zlokom. Okay. Čo je? So, aha, som zabredoval. Hej, musím čo v rade. Jaké pekné, ale ne. To proste je pekne urobené. Musím sa mala. Ne. Ej, pustil som plyn! Masku! Super, všetci mám masky a ja som na sucho. Fuck me. Opäť ale som zomri. Som zomri? Som zomri! Som mŕtvy, ne? Pip! Pip! Moment blue refuge. Jo, no však, už to dosičalo. Pustite ma. Ale nie tu. Tak som viete, nejak sa čupí. Nie. Ja nemám tieň. It is not a regular virus. It's a weapons-grade strain, engineered to achieve maximum lethality within a short time, and then turn harmless. Damnation. Where did it come from? Takže toto čo je to nie, tak to je vlastne nejaká zbraň. Biologická, bioweapon. To je to isté, čo bolo na začiatku, ideme vystrieľať. Počkaj, to je ten oni. Prečo sa otočalo z mojej hlavy? Debil, chlad, skúceš? Čo je? Jeeeee! Som najlepší. Tvare, popustite! Ale nein! Zavri. Počkaj, a kam to ja vlastne idem? Kam to ja idem? Mám sa ma vôbec? Čo sa podľa? Masku? Nič. Ja musím mať ja. No, dobre. Som bezmaskovitý. Speciálny agent. Nula. Move, you can't stay here. Wow, to sú akí agenti. Za nevšimo. Mushrooms! Beču, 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 mushroom, mushroom! Čo je, čo je, čo je, čo je. Ale, neblokuj ma. Ja to mám, blokujete! Poč to máš, cigarety, čo je tu zapalené. Dobre. Insulín? You'll find some here. I can't let you go. How can we lie to you when all we had is back there? And Hansa charged you so much. Ja ti dám peníze. Hansa gave you shelter. Stand back. Ja ti dám peniažky. Shelter to die. I said stand back. Fuck you. Ja ti dám peniaze, chlapče. Ja ti dám. No, tak nechceš. Súda. Ale som ti dám. Ja som dobročinný. Hej. Hansa could not protect the station without help. But they did provide shelter. What papers? Ne. Yours, passport. It was in the bag, and they burned it. Ah, who can confirm your identity? They're all dead. Dead. The kids the day before yesterday. Wife yesterday. I alone survived. Alone. But how can I let you through without identification? No, she's gonna hide me. But I'm me. Yes, and I am myself. But where's your proof? What am I to do? Your station was small. Look for somebody with papers who knows you. But they're all dead! Ježiš, mňa to stegeší. Môj ho nechať, ne, bože. Ahoj. Ahoj! Sorry, that's forbidden, without a permit. That's our man. Let this one through, he got permit. Oh, mám permanentku. Permit. Pervitín! Ja som drogový dealer! Oh, v metre! Si vyrábam drogy. Z mojho šajze. I think you should stock up on filters and ammo. A čo máš okuliare, čo tu tmá, ja to nevidím. To nie ani nemám. Wow, zbranie! Počkaj, to sú bad, to sú nabé, nabé, si zožerte. Počkaj, ale chcem toto. Hey, Ranger! How about some ammo? Pozor sa. Buj. These knives are very economical. You can reuse them. Ježiš Maria, nehovor. Tak môžem... Ej, čo to je? Jaj, Gitra. Strúžu ukrylo. Tu ukradnem. Wait. Artyom. Čo? Take note of the funds Hansa expends on this quality. Garantina. They are generally quite reserved with their money.
Perhaps they are aiming for an additional trump card to use in negotiations at polls. Wow, ești tu că gnaș. Wow, cu gravel. Să-mi predau șetcă. Ei. Zbăr. Mám vôbec za masku? Ej, skôr do hlavy ti to plesklo. Ja sa zohnem. Aha. Ale tak na to máme nejde. Pri loadingu to vypneme. Loading, prosím loading. Jo. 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 Ale ne, ne jo, dáme ešte jedno. Tu bude sa zmoc dlhé. Ja tu mám ešte aj bradavku, ktorú musím upraviť. Dobre. Áno, dobre. Dobre, si je. Ty vole, to je maska. Čo je tu za lak? Hečo. Pri také dobrej príležitosti to vypnem. But I know the nature of man all too well, Artyom. Okay, that's good. War is as certain as the fall of man. No, I'm not lucky. Wow, I'm just there, break it. Ah. Come through. Však idem. Ej, kam ist? Ja, mám za tebou. A tak onak, Ižak posratý, čo mám z tých gaťach? We won't catch the train with the dark one moving along the tunnel. But there is another way. Ďalšia cesta, uuu. All right, are you going to police? Áno, ideme do polisu. No. Ne? Open the interline tunnel for me. But the interline is a dead end and very dangerous. A dead end? No way. That's our road to Polis. Road to Polis. Open up. Open up, bitch, otvor. Tam ani není zámok, ty čo, kde sa hrabeš s kľúčom? Idiot. Je Marťom, Marťom ide. Careful with the generators. Pozor, generátory sú nebezpečné. Woo! To je generátor. Čiže čo? To z neho mám prdenúť alebo ako? Ale zastreliť ho mám. Aha, okej. Okay. Okej. Není nebezpečné toho, čo som. A čo toto? Cestu môžem preskočiť? Oh, to je papáčka, čo? On to vypne. Most people believe metro to be just tunnels and stations. Našte pačka. Lifeless and soulless conglomerate created by humans. Mali sme to potom zákon, nešlo to je asi jak ochrana proti tým oným. There's a special place in the metro. A few people who come upon it never return. Ďalšie môžem navypnúť. Prosím. Because it can change your destiny. Áno, nič neurobí, jasný, cheater. Ale už to divné sluky, ale... Asi v tom je Darth Vader. Ježišmaria, na všetký kočera. Si sa prebehnem, ešte skôr sa zastaví. Čím si na to? Čo brzdí, čo brzdí? Čo brzdí? Shit, takhle. Tam mám, myslím? Jaký to je prach, tá lúžka? Dobre, úplne dobre to urobené na to. To je úplne prach. To je zrak naozaj. Musíš si gimnúť. Ne! Nekúkneš si dnes. Máš nakázané. Dobre, ideme sami. Moje. Breathing thing. With a heartbeat, soul and mind. And a mind. A s lagom. Wow, čo to je? Ježiš, ty lad? Nejaký. Odlady. Čo to je? Potkám niekde. Veľké potkanie, fuj to. To má kniha, si mi ukradol, včera som ťa videl, sa mi hrával v mojej taške. Jejo, kamarádi, hej, tým sa kamarádmi. Už ideme! Knock knock! We got to be careful here. A ja som opatrný vždy. Už aký som opatrný? Lobby, no ja som aj zabil. Ej, čo to je? Ale to som. It's an abandoned place. Nič nemá. Ok, však jasné, že to je opustené miesto. Aby nebolo. Už na tú stranu čakajú, mám zase tej auto, čo? Ja to mám preskočiť. Ah, to bol skok. Idem ďalej, o, prúdke. Pipeline. Super, keď sem dojde, tak ja už budem, ja už sa aj skončím. Ja už aj prejem celú ruky, mám sem dojde. Ej, čo, ty čo laguješ? Ty čo máš? Máš na kalkulačka, alebo čo? Ty vole, ty vole. Oni čo robia, že sa hrám Spider-Manov? Spider-Mani! No tak, zabijo.
Ce sunt să-ți lua codul cu costul? Am... Nu ubi. Brăcumința, dobra, să zic ea. Ești mare, am atat, nu răzbiu. Nu răzbiu, m-am scutat că sunt mărtivi uși. Să-ți dai pozor. Nu știu, scutat scutat cu canal. Păstrea pe lua cu căbii. Nu te asna. Stau mă oștrea, gine. O, tu ce? Tapa lovaci. Oho. Ou, pekna ona. Ouj. Ježmara. Ježmara, šada dole, pod palto. Stop. Alright. Is that a sign? There's something behind these cobwebs. The grate is rusted and poorly attached. Ne hapem. Ce zaram mi-a ca znamenie, ci ce? Ia zem do. Aha, o te lepie. Give me a hand here. Echko! Echko! Ech! Aha, tak, na. Trebuie sa zanam. Continue burning it, Artyom? Ok. M-com. Fuck ya. Ok, ce te? Look, water. We're almost there. Gizme, skoro. Pretty close. Pretty close, jsem tomu ono negálně. Wow. Pěkně. Ano, je světlo. Wow. Co to je? Darkness envelops us. We must not get lost. Do not rush. Ježa, střeto to. MP, elektromagnetický puls, vyradení z prevádzky všetky sračky. Všetci tu zomrieme. A počkaj, volá mi mama. Je, ešte keď prema mamu. Mama mi volá. Áno. No. Práva zavesila mi to. Can't stay here for long. Ne, odpila sa mi myška. Všetci zomreme. Zapoj sa. Zapoj sa. Prosím ti. Zapoj sa. Zapojila si sa. Shit, mám odpojenú myšku. Všetci zomreme. Je zapojená. Aha. Aha. I am the gangster bitch. Čakajte. To je mistrovská operácia. Máme to tak. Jo. Ižal som. No a teraz tu vidíte ten kružok, prečo ho tu mám. Ladi. Kružok nám nezastaví. Aspoň máme s čím meriť. Oho. Máme opevec. Kružok, hľadaj nepriateľo. Píp, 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 píp. Počkaj, som mal nočný viedení. O prdele. Píp, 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 píp. Kružok našiel veľa vecí. Píp, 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 píp. Jo. Píp, píp. Počkajte, ja chcem ten kružok. Fuck ja! Dobre, ideme do vody! Si už hovoril predtým, ale to jednou. Musíme sa osprchovať, už smrdíme. To nám bol na lecky celú hru. Čau. Čo robíme? Pálame. A nemám potápacka, ja som zabudol plavky. What the? LOL. LOL. Familiar scenery? It's the tower. Smia. And down there is the city of the dark ones. It's the moment you launch the missiles. Look, that's you. No, smia. The river. Cleanse you, forgive your sins. You can change your fate. You can do it. Choose your destiny and be free. Jestli mám vybrat. Woo! Hej, jdem bracho. Či? Jdem, tady to mám lepší. Dobrý. Oh, story. This was their home. All that's left is ashes and dust. And dust. Aha, to zhorilo, vlastne to bol ich dom. Wow. Look,
There is. The dark one. Čo? After him. On sa dívala. Ja to keď som naňal. Ne, teraz on! Faster. Ja som faster. Je, kusne ma. A čo ja s ním robíš, ak som už dobil? Ale nič nechce zaujímať. Ja, nie. Hazi, čau. Ale však nemôžeme si dovoliť ho stratiť, ale môžeme. Tam je voda. Ja som sa stratil. Shit. No povedz, shit. Či? Nobody. A dead end. Is this where you almost got him? Toto. Hej. You must try again, Artyom. My sme mali v spomienkách! The Dark One. He's still at that freak show. On the train. Čistý ma! Ja! Ja! Hej, ja! Hej, ja! Hej! Huuu! Look! Efraim, run! Ideme, run! Bežím! Klikaj, za ním! Ahead! Vpredu! Ahoj, pred nami! Ahoj, proste nikde! Ja viem, ja idem za ním, ja uchytím! Idem ťa, ty opica malá! Černá pizza! Černá pizza! Aaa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 
vidím, tak padám za tebou! Je tak vidím! What the fuck? On utíká! On mi utěče, on tam auto! A on tam motorka. A čo mám, já mám čo mačkať? A já mám kuhám. To je také epické! Hej, padám, kam padám? Kam? Dovodí, zase dovodí, čo máte s vodou? Fuck. A už jsem utopený, mrtvý jsem už. Som. Wow. Damnation! The river almost got me this time. Oh, it's working. Wow. Back in the desert of the Leo. When we got out of the river, the Dark One was very close. He kept up gotten too far ahead. Red Saboteur sighting confirmed. Your position might be attacked. The evac train is considered their primary target. High alert! OK, vysoký poplach a já se to s vámi loučím, doufám, že se vám páčil tento druhý díl. Dlhý. Chcete dlhšie alebo kratšie, povedzte si sami, já jsem ochotný vás urobiť všetko. Ale skoro všetko. Dobre, to je tak všetko, já vám práve príjemný zvyšok dňa. Peace, motherfuckers!